Vedeli ste, že tie najsilnejšie bežecké príbehy sa často nezačali na štarte pretekov? Mnohokrát sa začínajú v úplnom tichu, v neistote alebo v momente, keď človek prechádza hlbokou krízou. V takých chvíľach ľudia nehľadajú kondičku, hľadajú spôsob, ako zvládnuť tlak dňa a nenechať sa pohltiť tými starostiami. Hovorí sa, že šport je najlepší psychológ a nie je to len klišé. Je to skutočný liek, pretože tam vonku, tu, v tomto pohybe, človek spoznáva svoje skutočné ja. Zisťuje, kým je, keď siahne na dno svojich síl. A vtedy často pochopí, kam má v živote smerovať. Osobne to veľmi odporúčam každému jednému. Najmä preto, že ak si človek vypestuje vzťah k športu v nekomforte, v časoch, kedy mu nie je do smiechu, ten šport už v jeho srdci zostane na veky. Keď tie ťažké dni prehrmia, pohyb človeka neopustí. Zostane verným priateľom a kedykoľvek sa k nemu môže vrátiť a bude v ňom ako ryba vo vode. Lebo to, čo nás podržalo v búrke, si budeme vážiť aj vtedy, keď konečne vyjde slnko.